smutný, vlastne neviem to povedať. Takže, prvé by malo byť Atari Breakup. Atari Breakout. Atari Breakout. Vidíte? What? No už to ide. Veľmi dobrá hra. Vlastne. Mal to byť Default Classic. Ja sa ospravedlňujem, ale nevadí. Viete, čo to je sracka? Ja. Teraz vám ukážem. Čo to je? Aha, dívajte. Tuto je nejaký žltý kleten, tak to si asi zapneme. Ja nechcem, teplička, to sú kejovia. Takže tu by to malo byť. Aha, dívajte, jaký som ja. Dobrý. Aha, dívajte. Vidíte, ja to dám. Tam koples aj najväčší king. Pozorte. A skapal som. Boha jeho. Tak. Vidíte, už by som to mal mať. Vidíte to? Ja mám jednu bodku, tak som king. Vyhral som, ja to vyhral. Takže toto je bol dobrý let's play, dobrý kvalita, je to také zelené. Dal som fajcu v Marisku, tak preto, tak som si to tam nastavil. No a neviem, prečo mi to nejde, lebo som king. Jupi. A teraz musím hľadať nejaké hľuzgy, to nevidíte, lebo ste kleténi a tí kingovia to určite vidia. Dobre, už sa mi lieči hlas. Ale ja mám nejakú hľuzgu, dobre. To ja len robím hlas, lebo som tekal. Ale ja budem mať takýto pekný hlas, lebo mama povedala, že mám taký pekný, keď ho mám normálny a keď sa nefajerím, dobre? To je asi malo byť všetko. A teraz som že Google. Barrel. Tu je dobrá hra. Vidíte? Tak to by bolo asi na tento let's play. Takže budeme taký normálny hlas, že sa teraz fajerím. Mama povedala, že to je skalené, takže ak sa vám videjko páčilo, tak dajte like, a keď sa vám nepáčilo, tiež dajte like. Ak to dá dislike, je kleten, väčší než Gogot.
Takže ahojte.